Izrael. Niekomu je táto krajina na pohoršenie, niekomu zase na požehnanie. Krajina, čo do počtu obyvateľov porovnateľná so Slovenskom, ale predsa je to celosvetový, ekonomický a technologický gigant. Čo je na tejto krajine také zvláštne, že všetky svetové médiá sa jej neustále venujú? Prečo je stredobodom pozornosti celého sveta a prečo sa zdá, že ako keby situácia v Izraeli ovplyvňovala aj iné krajiny? Prečo a v čom je Izrael dôležitý, sa dozviete v dnešnej 20-minútovke, ktorú vás prevádza Marián Kapusta. Možno aj ty si kladieš otázku, prečo je Izrael taký, aký je. Na jednej strane nenávidený a preklínaný, na druhej strane chránený a vyvyšovaný. Je to téma, o ktorej keď sa rozpráva, tak sa na ňu valí hneď vlna kritiky a zrejme tomu nebude inak ani po dnešnej relácii. Ale na druhej strane sú aj ľudia, ktorí túto krajinu majú v srdci a veľmi radi ju pravidelne navštevujú a obdivujú. O histórii, súčasnosti a budúcnosti Izraela sa budem dnes rozprávať s mojim dnešným hosťom Martinom Mazuchom. Maťo, ahoj, veľmi rád som za to, že si prišiel k nám do Martina, do štúdia a budeme sa rozprávať o tejto fantastickej krajine Izrael. Spolupracujeme už dlhšie na rôznych projektoch a reláciách, ale samozrejme relácia o Izraeli je pre mňa srdcovou záležitosťou, takže keď hovorím, že ma teší, že som v nejakej tvojej relácii, tak v relácii o Izraeli je samozrejme pre mňa obrovská radosť a česť. Ja len predstavím, že my sme sa spoločne s Maťom dohodli, že zhruba každých 6 týždňov vám prinesieme vždycky exkluzívne v relácii 20 minútovka jednu tému konkrétne z Izraela a budeme sa baviť vždycky o jednej konkrétnej téme. Rád by som vám teraz tieto témy predstavil. Budeme sa baviť o súčasnosti Izraela, budúcnosti Izraela, histórii Izraela, povieme si, čo je to biblický Izrael, založenie novodobého Izraela, zem Izrael, krajina Izrael, izraelský národ ako taký, politika Izraela, úspech a výnimočnosť Izraela v ekonomike, v armáde, v poľnohospodárstve a v turizme, technológia a high-tech, šperky, diamanty, umenie, lekárska veda, náboženstvo Izraela, Jeruzalém ako taký samostatný, Šílo, židovstvo a židia. Veľmi zaujímavé, vzrušujúce témy. Maťo, je toho veľa, čo povedať o Izraeli? Je toho veľa, čo povedať. Záleží, ako pojmeme tie naše relácie alebo rozhovory, či budeme takou voľnou formou hovoriť pútavo zaujímavo o Izraeli, alebo či sa budeme zameriavať na fakty, pretože skutočne tá tematika je veľmi obsiahla vo všetkých tých aspektoch alebo pohľadoch, ktoré si teraz predstavil. A preto budeme radi, keď nám aj vy napíšete možno to, čo by ste chceli počuť o týchto témach. Budeme radi, keď na náš mail info@20minutovka.sk tieto vaše poznatky prídu, alebo pod komentáre pod naše videá, ktoré môžete nájsť na našom YouTube kanáli, na našej stránke 20 minútovka, v sociálnych sieťach alebo podcastoch. Ideme na Izrael. Maťo, začneme tak z obšírna. Prečo si ty si zamiloval Izrael, alebo kedy sa o ňom prvý raz tak dozvedel alebo zatúžil ísť do tej krajiny? Predtým, ako poviem, kedy som prvýkrát zatúžil ísť do krajiny Izrael, tak prvé moje vedomie o krajine Izrael, nikdy na to nezabudnem, vybavilo sa mi to potom, ako som sa s Izraelom celkom dôkladne oboznámil, bolo v mojom detstve, keď som pozeral tie klasické komunistické správy na čierno-bielom televízore, kde v správach o polo osmej na začiatku sa krútila tá zemegula, bol tam ten zvárač a bola tam tá fabrika a za tým išli správy. A tam čas od času bola správa práve z Izraela, z častokrát z miesta Múru nárekov. A vtedy si pamätám, že som sa tak v mysli, vo vnútri vždy nad tým pozostavil a premýšľal som, že krajina Izrael, že ten názov je zvláštny a hľadal som, lebo zemepis som mal vždycky rád, či sa nejaká iná krajina volá podobne, či má nejakú takú akoby podobnú koncovku a nenašiel som a v tom bola pre mňa krajina Izrael zvláštna. Pamätám a utkveli mi v pamäti tie zábery od Múru nárekov. Nikdy som tam vtedy v tom mojom detstve nebol, ale bolo to pre mňa niečo veľmi také iné ako tie ostatné správy. To bola moja prvá
taká vedomá súvislosť a stretnutie sa s Izraelom v detstve. V 17 rokoch som uveril v Bibliu, v Ježiša Krista, že on Boh, Pán, Mesiáš, že on zachránil človeka. A samozrejme som začal čítať Bibliu a samozrejme som si všimol, že sú veľmi detailne popisované aj geografické miesta, kde sa jednotlivé príbehy z Ježišovej služby života odohrali. A vtedy som prvýkrát zatúžil ísť do Izraela. Tá moja prvotná túžba bola, že som chcel na vlastné oči vidieť miesta, kde sa pohyboval Mesiáš, kde sa pohyboval, kde žil Ježiš, kde sa udiali tie veci, ktoré Biblia popisuje. Vtedy som nevedel, že tie miesta sú autentické a že sú veľmi dobre zachované historicky, či už vo vykopávkach, alebo v geografickom položení, tak ako ich popisuje Biblia, tak sa na ne dá nahliadať, prísť na tie miesta aj dneska. Takže to bola moja prvá túžba. Vedomá, že z tohoto dôvodu, aby som vedel a na vlastné oči videl, kde ma Ježiš zachránil, kde vykonal dielo spásy, raz tam musím ísť. A to sa stalo v roku 2004, kedy som prvýkrát navštívil Izrael. Ale vtedy môžem prezradiť, že si bol v Izraeli asi viac ako 30 krát. Máš cestovnú nejakú agentúru alebo poriadaš tie Izraeli, zajazdy do Izraela, pardon. Ako to celé vlastne prebieha? Je to už pre teba taká naozajstná radosť alebo povinnosť, že musím tam ísť? Je to vždycky v prvom rade pre mňa radosť a je pre mňa cťou a som vďačný za to, že sa to vyvinulo až do toho, že môžem duchovne sprevádzať a nielen duchovne, ale aj ako klasický sprievodca ľudí z Česka, zo Slovenska po Izraeli. Samozrejme väčšinu, a začalo to tak, že sú to proste veriaci kresťania, preto ten zájazd má taký pútny charakter, kedy ľudia idú vedome do Izraela oboznámiť sa aj s tou duchovnou stránkou veci, ktorú poznali ako kresťania, ale idú tam samozrejme poznať exotickú blízkovýchodnú kultúru, zem a všetko, čo s tým súvisí, more, moria, strávu, kultúru a život, ktorý v Izraeli beží. Takže začalo to tak, že som začal do Izraela chodiť ako turista. Postupne som začal oboznamovať tých spolucestovateľov s tými miestami, tak ako som ich poznával. Až sa to vyvinulo do potreby, že keďže toho bolo tak veľa zájazdov, bol rok 2017, kedy som bol 5 krát v jednom roku v Izraeli, že som musel to formálne ošetriť a vytvoriť cestovnú agentúru, s ktorou spolupracujem s inými cestovnými kanceláriami, agentúrami, kontaktmi v Izraeli a usporiadam tzv. Namieru šitej zájazdy pre tých, ktorí chcú poznať Izrael. Takže kto chce ísť do Izraela, kľudne ťa môže skontaktovať, môže si nájsť kontakt a určite pomôže ľuďom. Dnešná relácia bude taká spoznávacia, tak vo všeobecnosti o Izraeli. Prečo je Izrael a kresťanstvo spojené? Spomínal si, že keď si sa stal kresťanom, tak si išiel, alebo mal tú túžbu ísť do Izraela prvý raz. Dá sa odlúčiť Izrael a kresťanstvo? Absolútne nie, nedá sa to odlúčiť. Ak sa niekto stane skutočne biblickým kresťanom v tom pravom slova zmysle, ako predstavuje kresťanstvo Biblia, tak to je neodlúčiteľné od Izraela s jeho históriou, s jeho súčasnosťou, so zemou Izrael, so zasľúbenou zemou, tam na tom mieste, kde sa nachádza. A keby nebolo tej skutočnosti, že som uveril v Boha Biblie, v Ježiša Krista, Žida, ktorý v tej krajine sa narodil, aj zomrel, aj vstal z mŕtvych, tak pravdepodobne by som sa osobne neoboznámil ani nemal tak rád Izrael, ako ho mám. Takže ten dôvod je moje osobné
presvedčenie, moja viera, moja skúsenosť s Bohom, moje uverenie a obrátenie sa k Bohu. Prečo je to tak, že ako som spomínal v mojom úvode, ako keby všetky svetové médiá mali fokus na Izrael a prinášali správy z Izraela? Pre tú zvláštnosť, pre tú výnimočnosť, pre tú jedinečnosť, pre ten vplyv, ktorý Izrael vždycky mal a má, a to nielen v rôznych oblastiach ľudského diania na zemi, ale od počiatku stvorenia sveta. Teda ja nahliadam aj tie informácie, fakty o Izraeli dávam do súvislosti s pohľadmi Biblie, s pohľadmi Božieho slova. Zároveň verím, že sa nedá pochopiť Izrael, jeho výnimočnosť, zázračnosť bez toho, aby človek to dal do súvislosti s Bibliou. Keby sme z kresťanstva vyškrtli všetko, čo sa týka Izraela, tak by sme museli v podstate vyškrtnúť celú Bibliu, pretože všetko zásadné sa odohralo geograficky na území Izraela od stvorenia, od raja až po príchod Mesiáša a jeho zmŕtvychvstanie. Teda je treba povedať, že Ježiš Kristus Nazarecký, spasiteľ sveta, je, bol, je a vždy bude, okrem toho, že je Boží syn, tak je aj Izraelita a v tom úplnom základe, alebo v podstate je Žid. Takže židovstvo s kresťanstvom a so zemou Izrael je neodlučiteľné. Ale moc to nevyzerá, že Izrael je Boží národ, keďže sú tam vojny, sú tam nepokoje, rôzne náboženské skupiny tam bojujú aj v Jeruzaleme. Prečo to tak je? V podstate na každú tvoju otázku v súvislosti s Izraelom, prečo to tak je, sa dá odpovedať v tej súvislosti s Božím slovom, preto, že to súvisí s históriou, súvisí to s Božím plánom spasenia, súvisí to s Božím jednaním, s Božím vplyvom. A ten taký pohľad, že požehnanie, vzťah s Bohom, pokoj, toto všetko je odlúčené od problémov, od vojen a od tých vecí, ktoré sa nielen Izraela týkajú, ale sa v nich masívne nachádza vo vojnách. Napríklad Jeruzalém, ktorý jeho názov v preklade je mesto pokoja. A zároveň je ten paradox, že toľko vojen, ako zažil Jeruzalém, pravdepodobne nezažilo žiadne mesto na svete. A preto, že na svete prebieha konflikt na všetkých úrovniach, od tej podstatnej duchovnej až po akúkoľvek oblasť života, vojenskú, ekonomickú, politickú, toto všetko a tie reálne konflikty a boje sa odohrávajú v každej krajine na tvári celej zemi, ale Izrael je v tomto špecificky výnimočný, takže netreba nahliadať na Izrael tak, že keby to bol Boží národ, tak by sa nemohli tam odohrávať vojny, konflikty a tak ďalej. Práve naopak. Možno v posledných dňoch je také zvučné v médiách spor s Palestínou. Skús nám skrátke povedať, o čo v tom spore ide a že či je to uhlavný nepriateľ Izraela a ešte, ako sa Izrael cíti vo svojej vlastnej krajine. Ako sa Židia cítia vo svojej krajine, keď sú nenávidení od iných národov? Táto relácia má 20 minút a ty si v jednej otázke položil toľko otázok, že jedna z nich by si žiadala iba oboznamujúcu odpoveď v trvaní jednej hodiny. Takže keď by som chcel na to odpovedať veľmi stručne, Izrael napríklad nemá konflikt s Palestínou, lebo taký štát neexistuje. Má konflikt s tými obyvateľmi, ktorí sú súčasťou Izraela, štátu Izrael, toho geografického miesta a tých území, ktoré sú tzv. Sporné, na ktorých žijú etniká, arabské aj nearabské, a tí si hovoria Palestínci a usilujú o štát Palestína. V tomto etniku sú rôzne politické, polovojenské
alebo polopolitické aj polovojenské frakcie. Takou jednou z nich, ktorá je napríklad Európskou úniou vyhlásená alebo má status, že to je teroristická organizácia, to je Hamas. A s touto radikálnou skupinou týchto Palestíncov má Izrael veľký konflikt. Nie. Izrael má konflikt alebo Palestína má konflikt? Navzájom majú medzi sebou konflikt. Teda, a ešte v tej otázke bolo, nie je to... Ako sa cítia vlastne Židia vo svojej vlastnej krajine? Židi... Je to ich krajina a tým pádom niekto... Na to sa dá odpovedať buď môj názor, alebo môžem povedať ich pohľad. Teda cítia sa dobre a cítia sa veľmi, veľmi patriotisticky, spolupatrične a vďačne za tú zem. A čo sa týka tých konfliktov, ktorým čelia, na čo sú zvyknutí asi ako žiadny iný národ čeliť a znášať takéto konflikty a konflikty takéhoto druhu, tak sú obrovsky vďační za život. Život Izraelci veľmi vyzdvihujú a poťažne na tie konflikty žijú tak, že sú vďační za každý jeden deň. Teda tie útoky alebo tie bežné dopady rakiet, kedy sú situácie ako nedávno, kedy v Izraeli padajú rakety ako dážď, tak toto stále ich udržuje v tej vďačnosti. Teda jeden Izraelec, keď sa zobudí a je deň, kedy rakety nepadajú, tak si to veľmi užíva, je veľmi vďačný a Izraelci taký živelný život, plný radosti a vďačnosti veľmi uznávajú a dávajú do popredia a preferujú. Takže naplno žijú, by sa dalo povedať. Naplno žijú. Mne sa na Izraeli veľmi páči napríklad sviatok šabat. Alebo nie je to sviatok, je to deň šabat. Opíš nám, prosím ťa, ako ten sviatok prebieha, alebo ten deň, ako prebieha. Znovu, keby sme hovorili, ako prebieha šabat, tak by sme mohli o tom hovoriť celý šabat, celý jeden deň. Šabat je sviatok. Šabat je jeden z tých siedmých pilierov základných biblických sviatkov, ktoré pochádzajú od Boha, ktoré nariadil Boh, že ich človek bude svetiť, ako sláviť. A zároveň šabat je... 7. deň v týždni, posledný deň v týždni. História a pohanský svet konfrontoval tento biblický židovský poriadok týždňa, kedy je 6 dní, ktoré končia sobotou. A história ukazuje, že to tak bolo aj pred juliánskym kalendárom a pred tým rímskym vplyvom toho týždňa, tak, ako ho my dnes poznáme, teda kedy tam bol položený dôraz na prvý deň týždňa, ktorý sa historicky stal nedeľou a siedmým dňom v našom ponímaní, tak toto historicky nebolo tak, ale nie len v Izraeli a na celom svete bol rytmus od stvorenia 7-dňový. Boli národy, ktoré mali iný rytmus aj čo do dní, napríklad 10-dňový systém, ale tento je z Biblie od stvorenia, je židovský a končí 7. dňom a ten je šabat, alebo tak, ako ho my poznáme, sobota. Takže v Izraeli prebieha tak, že keď my máme sobotu, teda 6. deň v týždni pred nedeľou, tak v Izraeli je to úplný regulérny koniec týždňa, 7. deň a je nielen uznávaný tak, ako u nás nedeľa, sviatok alebo deň pracovného, nielen kľudu, kedy sa nepracuje, ale aj pokoja, kedy sa akoby spočíva, tak pre Izraelcov je to sobota. Čiže Izraelci nemajú víkend dvojdňový, sobota, nedeľa, ale majú 6 pracovných dní zakončené sobotou. No a keď ste tam, keď sa do toho dňa dostanete, tak to naplno pocítite v tej kultúre, ako to
Svet sa úplne zastaví. Svet sa z nášho pohľadu úplne zastaví. A najviac je to vidieť na doprave, obchodoch a elektronike alebo svete, ktorý je poháňaný energiou elektrickou. To znamená, že svetlo, mobily, výťahy, taxíky, doprava a obchody, všetko prestane fungovať. A taký Európan sa v Izraeli v tento deň, keď to nezažil, cíti, že proste je blackout, že je proste koniec. No ale v Izraeli to takto prebieha každý týždeň. V dnešnej dobe nepredstaviteľné takto, že by sme mali na jeden deň vypnúť mobil a venovať sa rodine. Vieme, že izraelská armáda je jedna z najlepších na svete. Majú povinnú armádu aj muži, aj ženy. Prečo nie je jednoduché pre svet Izrael jednoducho zničiť? Prečo to svet nedokáže? Malinká krajina a vie sa ubrániť. Zase ťažká otázka, ale len tak. Skús. Chcel by som upozorniť divákov, že hovoríme nie povrchne, ale hovoríme veľmi, veľmi zjednodušene. A to je pre ten formát relácie, aj pre ten cieľ a účel. Takže musíme upozorniť divákov, že budú ma vnímať subjektívne, aj keď sa snažím byť objektívny, ale otázka je, či by som mohol byť tak objektívny, ako to žiada svet, keď som filosemita, keď som na strane Izraela. Takže z istého pohľadu by pre svet nemal byť a nebol by problém zničiť Izrael veľmi rýchlo a efektívne, ale tento pohľad pomeru nejakých vojenských kapacít a síl nie je dostatočný, lebo keď nahliadame na tento problém z duchovného biblického hľadiska, tak máme z Biblie informáciu, že Boh sa zastáva Izraela. A to nie len v dokázane v historických priamých vojenských akciách a konfliktoch, ale aj na politickej, na diplomatickej úrovni, na špionážnej úrovni, na ekonomickej úrovni, na akejkoľvek úrovni pohľade ľudskej spoločnosti zasahuje, intervenuje Boh a chráni a naplňuje plán, ktorý... Tu sa ťa musím opýtať. Reálne je dokázané, že v nejakej oblasti, v nejakej vojne sa stalo niečo, čo si nevedia vysvetliť ani vojaci, ani politici, a že reálne tam zasiahol Boh. Dá sa to takto povedať a vníma to tak svet? Alebo je to tak nejak zakrútené, že niečo sa stalo? Svet, väčšinu tých vecí a z tých podstatných väčšinu a skoro všetky nevníma, sú zastreté. To je otázka duchovného konfliktu, otázka konfliktu medzi temnotou a svetlom. Ale keď konkrétne sa na tie vojenské akcie bavíme, tak môžeme povedať najstaršie prípady, ktoré sú zaznamenané v Biblii, a najslávnejšie. Takže Boh otvoril Červené more, aby neozbrojený národ izraelský bol zachránený, utiekol pred ozbrojenou, silne vyvinutou egyptskou armádou, ktorá bola celá zatopená v Červenom mori. To je z Biblie. Niekto by namietal, že no počka, to sú to príbehy je poďme na súčasnosť. Z Biblie. Teda mnoho príbehov máme od roku 1948 a aj predtým, ale od založenia novodobého štátu Izrael v tých slávnych bojoch. Čiže jedna z najslávnejších takýchto vojenských konfliktov je 6-dňová vojna, kedy Izrael bol napadnutý veľmi zákerne a nevedome, veľmi premyslene okolitými arabskými národami, a za 6 dní nielen odvrátil útok, ale zaútočil na všetky strany okolo seba a nielen dobil
a určil mapu dnešného Izraela, dobil územia, ktoré dotedy neovládal, ale dostal sa napríklad na niekoľko desiatok kilometrov od Damašku, alebo dokonca to bolo, neviem či nie, menej ako 50 kilometrov od Káhyry. To znamená, že to je jedna z najslavnejších vojen. Je taká podobná známa a podobný efekt malo hitlerovské Nemecko. Wehrmacht útočil častokrát štýlom Blitzkrieg, kedy takto obsadili napríklad Francúzsko, ale toto bola obranná vojna, teda to bola vojna, alebo to bola nie obrana v tom, že boli napadnutí, im bolo vyhrožované, že budú napadnutí a boli by napadnutí, a preto to bola tzv. Preventívna vojna, kedy nikto nepochyboval o tom, že reagujú na vojenskú agresiu. Za 6 dní sa vysporiadali s tým a mohli by sme dlho hovoriť o jednotlivých akciách. Napríklad sa tam odohrala najväčšia tanková bitva, kedy najviac tankov zaútočilo na Izrael a úplne nadprirodzene sa ubránili v tom zmysle, že to je podivuhodné s koľkými tankami, myslím okolo 260 tankov proti viac ako 1000 tankom išlo, a na každej tej úrovni strategickej tých porovnania tých síl proste Izraelci vyhrali. No a keď ideme do súčasnosti, do konfliktu medzi Palestínou alebo pásmom Gazy, Palestíncami na území pásma Gazy, tak sú na Instagrame, môžete nájsť také zábery, kedy bežne sa deje to, že je niekde dislokovaná izraelská armáda, sú tam jednotky izraelskej armády a v Izraeli je mnoho miest, kde je púšť, a objaví sa tam takéto maličké tornádo, ktoré nie je také, ako poznáme z Ameriky, ale je taký malý vzdušný vír, ktorý sa zvláštnym spôsobom drží pri tej armáde. To znamená, že nejak moc sa nepohybuje, iba tam je prítomný. A tí Izraelci to veľmi vnímajú ako znamenie Božej prítomnosti a toho, že Boh ich chráni. A nie je to výnimočný jav, ale je to pomerne častý jav. Samozrejme, že sa dá vysvetliť aj meteorologicky, hej, klimaticky, ale je to veľká taká zaujímavá zvláštnosť. Aj armáde bude venovaná samostatná relácia, ktorá bude nasledovať v nasledujúcich týždňoch. Armáde, politike, krajine a celkovo Izraelu sa budeme venovať v následovných reláciách, ktoré budú vždycky jeden diel bude venovaný samostatne konkrétnej téme, ktorá bude vždycky ohlásená. Takže máme sa na čo tešiť. Ja sa veľmi teším, lebo Izrael je veľmi pre mňa obľúbená krajina. Maťo, ďakujem. Máš toho dobrý pocit z celého tohto projektu? Mám z toho dobrý pocit, ale ako môže či už pozorovateľ, ktorý je oboznámený s Izraelom, vidieť, že Izrael sa nedá obsiahnuť jednou reláciou celkové, ani tá jednotlivá téma sa nedá obsiahnuť alebo vyčerpať v 20 minútach, tak nech majú trpezlivosť tí, ktorí o Izrael majú záujem, a nech je to pre nich hlavne inšpirujúce, a nech z toho tí, ktorí nerozumejú tejto krajine, aká je nadprirodzená, zázračná, nech je to inšpirujúce preto, aby získali lepšie porozumenie a možno, aby odbúrali zo svojich pohľadov nejaké tie predsudky. Tešíme sa na vaše otázky. Píšte nám, my vám budeme na ne v reláciách odpovedať. Mojím dnešným hosťom bol pastor Martin Mazuch a my sa tešíme na to, že sa uvidíme opäť na budúci týždeň, a máte na pamäti, že najlepšie dni sú stále iba pred vami.